Koní. To je možno známe a aj alegorický voz, ktorý je tu, ťahajú vlastne naše noriky muránskeho typu. V súčasnosti je obrovský záujem o norika. Tí, čo pašovali kone z Poľska, sa presvedčili každodenne v práci, že norik je ďaleko výkonnejší, ďaleko odolnejší. Toto plemeno slúži predovšetkým na ťažbu dreva, ale vzhľadom na to, že sú takého stredného rámca, nie veľkého, sú veľmi vhodné aj na agroturistiku. Poprípade na iné pomocné lesné práce v lese. Oni sú vhodné aj pod sedlo, v podstate sú to kone vytrvalé, odolné voči nepriaznivým počasia, teda v podstate aj veľmi prítulné, teda dá sa povedať, že dajú sa chovať aj ako domáci miláčik. V podstate tie kone od nás idú po základnom výcviku, to znamená, že sú už pripravené aj na ťažbu, či už v ľahších terénoch alebo v ťažších terénoch. Sú povahovo veľmi kľudné, to znamená, že vie si s nimi poradiť aj taký človek, ktorý nie je nejaký skutočný profesionál. Okrem koní sa lesníci v Revúcej venujú aj lesnej pedagogike. Lesná pedagogika zamestnáva všetky zmysly. Keď ideme do terénu, tak či je to chuť, či je to zrak, či je to sluch, hmat, jednoducho všetko. Preto je to vlastne aj tá lesná pedagogika, sa jedná o zmyslové vnímanie lesa. Mnohé deti, poviem pravdu, v živote nemali čučoriedky, poznajú len čučoriedky z obchodu, ktoré nie sú tie naše pravé lesné. A to je naozaj pre tie deti zážitok. Čo dáva táto komunikácia s deťmi, s laickou verejnosťou lesnému pedagógovi? Hoci sme unavení, ideme s tými deťmi, povieme si, bože, zase to len pretrpia. Teraz prídete a vidíte ten záujem detí, tak vás to tak poteší, doslova na srdci, na duši, nabije vás novou energiou, že potom zase máte chuť, potom zase už tvoríte, vymýšľame nové veci. Niekedy niektorý rodič niečo povie a nám skrsne z jeho myšlienky nápad a potom vlastne ideme do škôl alebo deti prídu k nám do miestnosti lesnej pedagogiky a už tvoríme, vymýšľame podľa toho, čo nám niekedy naozaj aj rodičia a deti dajú. Len jednoduchý nápad a my ho už dotvoríme. Na tunajšom lesnom závode sme okrem miestnosti určenej pre lesnú pedagogiku objavili aj pamätnú izbu jelšavského lesníka Ľudovíta Grajnera. V októbri ju vyhlásili za významné lesnícke miesto. Ľudovít Grajner bol známy aj medzi turistami. Ako prvý zmeral Gerlachovský štít a zosadil z trónu najvyššieho vrchu Tatier legendárny kriváň. Ľudovít Grajner ako významný lesnícky odborník a správca